Takže v pořadí poslední přednáška bude v podstatě o nejmladší disciplíně vlastně lovu kapra, což je method feeder. Takže dámy a pánové, přivítejte se mnou vlastně moji přátelé ze Slovenska, Mariana Vrbu a Michala Repku. Já si myslím, že i když je to mladá disciplína, tak si našla srdce v podstatě těch, kteří v podstatě rádi loví kapra a nemají na to čas. Jo, to znamená, že ta lovná doba se zkrátí třeba na 2 a na 3 hodiny, až na 3 hodiny a my máme možnost si v podstatě zatýkat krásné ryby. Takže já doufám, že nám pánové pomůžou v podstatě odhalit tajemství v podstatě lovu velkých kaprů na tuhle mladou disciplínu method feeder. Takže pánové, je to vaše. Tak super, ďakujem pekne za privítanie. Ako hovorí čínske príslovie, keď chceš zaujať buď prvý alebo posledný, takže my sme poslední a veríme teda, že vás zaujmeme. Ja sa hneď v úvode ospravedlňujem, necítim sa celkom fit, preto som zavolal kolegu a spoločníka z Method Feeder France, ktorý stojí za mnohými vecami v našej spoločnosti, ale teda častokrát nevystupuje na verejnosti a som mu naozaj vďačný za to, že sa naša firma nachádza na zostupe a je veľmi úspešná na Slovensku a v Čechách a za to patrí vďaka aj Miškovi, teda ja som taká tá tvár, on je taká ten človek v úzadí, ktorý stojí za mnohými vecami, o ktorých mnohí ani neviete. Dneska sa teda budeme baviť o love veľkých rýb na method feeder. Ja keď som Peťovi Kydlačkovi ponúkol v podstate 2 témy, že či spravíme prezentáciu o love veľkých kaprov na method feeder, alebo to bude skôr také, že ako loviť na method feeder, tak Peťo okamžite zareagoval a hovorí správ to o tých veľkých rybách, však je to carp show. A myslím si, že tá téma sem zapadne, aj keď nie je to celkom kaprárska téma, ale medzi method feederom a kaprárinou je naozaj len veľmi tenká čiara a častokrát sa tieto 2 rybolovné disciplíny veľmi prelínajú alebo doplňajú, alebo jedna od druhej si bere možno to, čo funguje v kaprárine, si zoberú method feederisti a naopak. Takže na úvod teda krátke predstavenie, to už máme za sebou. O čom to celé bude? No, môže to byť aj o takýchto pekných rybách, aj túto rybu som chytil na method feederový prúd, na maličkú nástrahu. To zdolávanie samozrejme bolo o mnoho dlhšie a náročnejšie ako v prípade, že by som použil kaprárskú výbavu, ale nakoniec sa to podarilo. A celé teda dneska to naše rozprávanie bude smerovať k tomu, aby aj vám sa podarilo chytiť takúto peknú rybu na jemný method feederový prúd. Nalejme si čistého vína hneď na začiatok. Je naozaj možný cielený lov veľkých rýb na method feeder? Keď sa nad tým zamyslíme, že aký je teda rozdiel medzi method feederom a lovom na boilies, tak v podstate hneď nájdeme niekoľko veľkých rozdielov a ja vás možno niektorých teraz sklamem. Ja si myslím, že naozaj cielené si povedať, že dnes idem chytať len veľké ryby na method feeder, to je hlúposť. To sa proste nedá. Z mojich niekoľkoročných skúseností to proste vychádza tak, že jednoducho to tak nie je. A čo teda s tým? My v podstate vieme len nejakým spôsobom sa priblížiť tým kaprárom a naozaj, ako som na začiatku povedal, zobrať si od nich to ich know-how a preniesť to do toho lovu na method feeder. Ja som veľa toho stlačil. Takže začneme výberom správneho revíru. Veľkú rybu chytíte len tam, kde pláva. Tak teraz poprosím kolegov, musím sa napiť, aby
povedal teda o tomto prvom slajde niečo viac. No, takže ahojte. Ja by som chcel povedať na úvod, že nechytám Method Feeder, chytám klasickú kaprárinu a psomčiarinu, ale pri Majkovi teda pri tvorbe krmiv a receptúr som veľmi pričuchol aj k tomuto spôsobu lovu. A teda on ma mnohým veciam naučil. A keď sa minule prejdem k tomuto slajdu, ktorý je hore, raz darmo, keď ideme chytať veľké ryby, môžeme mať najlepšiu výbavu, či už kaprárskú, Method feederovú alebo akúkoľvek. Pokiaľ prídeme na revír, kde jednoducho tie veľké ryby nie sú, tak tú veľkú rybu neulovíme. Tu mi je možno, že aj troška taká lepšia myšlienka za tým, pre vás všetkých, ktorí ste rybári, ktorí tu sedíte, že pokiaľ chytíte kapitálnu rybu, veľa tých revírov nemá nejaké vrchné miery, vrchné obmedzenia, len kapitálnu rybu, ktorú chytíme a vrátime naspäť, môžeme potom následne znova chytiť. Čiže pokiaľ si chceme dopriať tie zážitky a zdovávať naozaj veľké ryby, tak mali by sme hľadiť aj na to, že ich vrátiť naspäť do vody. Nikto netvrdí, že si teda nezoberiete rybu, však samozrejme takmer každý má konzumáciu rýb, čiže určite s mierou. Takže k tomu, pokiaľ chceme ísť loviť cieľene veľké ryby, tak určite je veľmi dôležitá nejaká sondácia alebo nejaké hľadanie toho správneho revíru. Takže najprv lokalizujeme revír, na ktorom sa nachádzajú tie veľké ryby a potom následne prejdeme k ďalším krokom, ktoré Marina povie, lebo bez toho, aby sme si boli 100% istí alebo istí, že sa v danej lokalite nachádzajú veľké ryby, samozrejme na tú vodu ako nemôžeme očakávať, že tam tú veľkú rybu ulovíme. Áno, tak poďme sa pozrieť na ďalší slajd. Môžeme si pomôcť selekciou krmení, to znamená tým, čo je naplnené v Method feederovom krmítku, je úplne logické, že ak si chcem zachytať do síta, tak použijem jemný Method mix, ktorý priláka vlastne takmer všetky ryby z okolia môjho lovného miesta, ale ak chcem vyskúšať uloviť väčšiu rybu, tak použijem práve drobné peletky. Ak ste tu niektorí sedeli aj na predchádzajúcej prednáške, kde môj predrečník rozprával o PVA vreckách, ja som ho teda nevidel celú, ale hneď v úvode som videl, že tam mal nejaké obrázky a nejaké video, tak to je práve tá tenká čiara, o ktorej som hovoril na začiatku medzi Method feederom a kaprárinou. Veď aj kaprári, keď vlastne idú loviť, tak si do PVA vrecka, pančuchy alebo nejakého PVA materiálu dajú drobné peletky, zabalia si do toho nejakú popku alebo nejakú neutrálnu vyváženú nástrahu alebo čokoľvek nahodia. V podstate sa to správa veľmi podobne ako toto Method feederové krmítko. Takže selekcia krmení. Ďalším možným spôsobom, ako skúsiť uloviť väčšiu rybu na Method feeder, je selekcia nástrahov. Zvyčajne teda sa používa pri love na Method feeder nejaká malá, povedzme 6 alebo 8 mm nástraha, ale ak sa chcem pokúsiť uloviť väčšiu rybu, tak niekedy je správna voľba aj väčšia nástraha. Tuto máme napríklad 15 mm popky, tých 15 mm dovolím si tvrdiť, že už je taký strop, že si nejak väčšiu nástrahu na Method feederový lov by som nepoužil. Áno, tam už tá 15 vlastne už zachádza aj do tej kapráriny, do tej ľahkej kapráriny, že je to už naozaj tá hranica. Nehovoriac o tom, že máme tu nejakú takú medzisekciu medzi kaprárinou a Method feederom, kde nejakého hybrida by som povedal, kde sa chytá na kaprové prúty, ale vlastne namiesto klasickej kaprovej montáže je na konci Method feederové krmítko a teda krátky 8 cm nadväzec nástrahov. Používajú sa pri tom signalizátory, záberu a swinge. Čiže toto je teraz veľmi obľúbený
spôsob lovu, nakoľko dajú sa využiť vlastne klasické kaprové prúty, akékoľvek, ktoré 90% ľudí z vás má doma. No a vlastne dá sa s tým veľmi úspešne loviť počas krátkej doby a veľakrát teda aj kapitálne ryby. Tak, potom máme samotnú stratégiu lovu. Opäť, ak idem loviť rekreačne, chcem si dosýtať, zachytať, tak pravdepodobne si zaklipujem vlasec, najskôr si naháčem pár metód feederových krmítok na vytipované miesto, vlastne založím si ako keby lovné miesto a začnem loviť a postupne odchytávam všetky ryby, ktoré plávajú okolo. Väčšinou teda lovím priemerné ryby, buď sú to teda nejaké zvyčajne pleskáče alebo povedzme takí tí násadoví kapríci, občas sa zmýli nejaký ten väčší, ale naozaj také tie trofejné ryby, viem, že zo skúsenosti ako keby vyčkávali na okraji toho lovného miesta, ich totižto ruší ten hluk dopadajúceho krmítka, to množstvo drobných rýb, ktoré tam zbierajú, rôzne tie zrniečka alebo proste čiastočky, ktoré sa v tej vode nachádzajú a tie ryby ako keby čakali na nejakú príležitosť, občas si niečo zobnú, zase sa vrátia naspäť. No a samotnou touto stratégiou v podstate máme dve možnosti, ako môžeme skúsiť dostať na háčiky väčšiu rybu. Buď si teda takéto lovné miesto založíme, teda krmné, ale nebudeme na ňom chytať, ale budeme chytať na jeho okraji. Povedzme 5 metrov za ním alebo 5 metrov pred ním a tam budeme skúšať uloviť tú väčšiu rybu. Niekedy to robím tak, že naozaj nahážem si zo pár krmítok a potom už chytám bez samotného krmenia práve na okraji toho lovného miesta a býva to častokrát veľmi úspešné. Ďalšou možnosťou je tzv. Vyhľadávacia rybačka. To znamená, že nebudem si klipovať vlasicko na viaku, ale budem skúšať rôzne miesta, budem prehadzovať bližšie, ďalej, doľava, doprava, budem sa snažiť tú väčšiu rybu nájsť. Potom, čo sa týka samotnej stratégie lovu, tak takisto čas je veľmi dôležitý faktor. Ak lovím na množstvo, tak ten interval nahadzovania, povedzme, ak je tá ryba rozožratá, je, ja neviem, 2 až 5 minút, ale ak chcem uloviť tú väčšiu rybu, tak musím jej dopriať čas a práve je dôležité predĺžiť ten interval, takže častokrát tí rybári, ktorí sú zvyknutí na tú rýchlu metódfeederovú rybačku, tak robia tú chybu, že nedostanú ten záber od väčšej ryby, povedzme za nejakých 5-7 minút, sťahujú to a nahádzajú znova, ale možno keby chvíľku ešte vyčkali, tak by sa im ten väčší úlov podaril. No, požičiame si od kaprárov, tak keďže kolega je kaprár, tak tomu to môže povedať on a nech si zase môj hlas trochu oddychne. No, je to v podstate, čo som spomínal, že tak ako je ten nejaký hybrid, že sa používajú kaprárske prúty, tak sa používajú aj, nazvime to, že polokaprárske montáže, kde vlastne každý z vás vie, že tá metódfeederová montáž je nejakých 8 cm dlhá, zakončená teda háčikom, potom je tam buď slučka, trn alebo teda zarážka, podľa toho, kto čo preferuje. A tuto vlastne pri nejakom cieľenom love tých väčších rýb použijeme samozrejme aj väčšie háčiky, tak by som povedal, že neštandardne na metódfeeder, pretože naozaj očakávame, neviem, 15 kg kapra alebo 20 kg kapra, keď sa nám podarí v nejakom extrémnom prípade, tak použijeme väčšie háčiky a tým pádom musíme opraviť aj tú montáž. Čo neupravujeme je dĺžka toho nadvesa. Tá zostáva stále 8 cm. To nemeníme, to zostáva. Ale upravujeme vlastne to, že na klasické metódfeederovej montáži nemáme žiadne bročky, záťažené, nič. Čiže tuto pridáme, tak jak vidíte na tom slajde, pridáme tam bročík alebo plastické olovo, ale ideálne nejaký malinký brok dať. To plastické olovo tam moc dobre nedrží, nakoľko nepoužívame žiadne stúženky ani hrubé šnúry. A potom
tú celú montáž vlastne úplne ideálne znie väčšinou nástrojov 15 mm, ktoré, ako povedal kolega, dáme na to krmítko a dáme to teda do formičky. A ja by som sa ešte vrátil k tomu, že prečo nie väčšiu nástroj 15 mm. No je to z jednoduchého jediného dôvodu. Pokiaľ tú montáž máme a dáme to do krmítka a je tam väčšia nástroj 15 mm, veľmi veľa krát sa stane, že sa to pri náhode rozbije a že sa proste nedokážete správne dopraviť na voľné miesto celú tú montáž s krmítkom. Preto je už vlastne tá nástroj 15 mm veľmi, veľmi hraničná. Preto sa na Method Feeder nedoporučuje chytať na 20 alebo 24 mm. Nie za to, že by to nebolo možné, ale za to, že tá prezentácia na tom dne, kde je veľmi dôležité, aby to krmítko správne dopadlo takto na dno a na vrchu, vlastne ste mali tú montáž, tak to je to alfa a omega pri tom Method Feeder. Kdežto pokiaľ príde k rozbitiu tej montáže pri náhode, tak sa môže stať, že sa niečo pomotá, môže sa stať, že háčik nástrojov skončí pod krmítkom a tak ďalej. Je to XY scenárov a tam by som naozaj videl ten strop pri T15, keď ja osobne za seba teda hovorím, nie som úplne Method Feederista, to by som povedal, že takmer vôbec len pri Mikeovi hovorím, ktorý ma hodne naučil, tak ja preferujem maximálne 12 a teda mám chytené ryby, ktoré atakujú 20 kg hranicu práve na tento hybridný spôsob lovu, kde používam 2,7 metrové prúty a troje vlastne a namiesto klasickej montáže používam Method Feederové krmítko 8 cm na 20, 12 mm popka a malým bročkom, presne takú montáž, ako tam vidíte. Áno, tu sa dá ešte vyhrať aj so vzdialenosťou nástrahy od háčika. Takisto je to celkom zaujímavý tip, kde používajú to kaprári, oni to poznajú, že keď sa chcú zbaviť malých kaprov alebo nejakej bielej ryby, tak to častokrát predložia na nejakých možno 5-7 cm. My v Method Feederi nejdeme až do takejto veľkej vzdialenosti, ale povedzme, že ak sa hovorí, že ideálne by sa tá nástraha mala dotýkať toho oblúčika, tak vidíte, že tuto je to nejaký, ja neviem, možno centimetr a pol vzdialené od toho oblúčika a práve tá menšia ryba, ona to zoberie do papula, ale nedokáže sa pichnúť. Len to proste nasáva a dokáže si takáto zostava počkať aj na tú väčšiu rybu. No a čo sa týka toho samotného bročku, tak aj s tým sa dá celkom pekne vyhrať. A častokrát sa mi stalo, že ak som používal popku, ktorá bola vyplávaná na celú dĺžku na 200, čiže na tých 8 cm, tých záberov bolo pomerne málo, ale stačilo stiahnuť tú záťaž povedzme do polovice a vtedy už tie zábery naberali na intenzite, čo sa týkalo tých väčších rýb. Ale zase keď som priblížil sa k háčiku a spravil som si tú koncovú montáž ako keby neutrálnu, čiže to, čo sa najviac odporúča pri love na Method Feeder, tak tých záberov bolo ešte viac, ale od tých priemerných, od tých menších rýb, čiže tým veľkým rybám častokrát ako keby vyhovovalo to trošku podvihnúť, ale nie úplne na tú dĺžku tých 8 cm. Tak. Ďalší dôležitý aspekt je byť správny čas na správnom mieste. V podstate mnohí viete, že je to najmä v tom letnom období, kedy ryba má ako keby svoje časy, kedy sa chodí krmiť. Je to niečo podobné ako s nami, s ľuďmi, keď je v lete vonku 30-35 stupňov, tak sa nám nie, že nechce jesť, ale sa nám nechce ani žiť. A keď si predstavíte prehriatú vodu, kde je nedostatok kyslíka a proste tá ryba spáva len niekde v stvorci alebo pri hladine, áno, kaprári môžu zvoliť techniku Sigrig, ale my Method Feederisti v podstate chytáme na dne a chytáme pár centimetrov nad dnom, čiže lovíme tam, kde tá ryba momentálne nie je.
preto som tu dal aj tento slajd, že naozaj, ak budeme chytať v 28-30 stupňovej vode na práve poludne, tak asi márne budeme čakať na záber pekného kapra. Ale naopak, ak to skúsime v skorých ranných alebo v neskorých večerných hodinách, tak môžeme byť celkom úspešní a mnohí to poznáte. No, a niekedy to jednoducho nefunguje. Niekedy, aj keď spravíme všetky tieto kroky alebo opatrenia, o ktorých sme s kolegom hovorili, ak jednoducho tú veľkú rybu sa nám nepodarí dostať na háčik, vtedy je dôležité nevzdávať sa a naozaj si nejakým spôsobom z toho zobrať ponaučenie a pokúsiť sa nejakým spôsobom skúsiť znova. Ja by som ešte chcel povedať, že aj keď samozrejme chytíte takúto menšiu rybu, alebo teda mini rybku, ako je na slajde, tak treba si uvedomiť, že aj s nej raz bude kapitálna ryba, pokiaľ bude dopriaté a nikto ju nezje ako, alebo teda prežije, čo obecne nemusí len človek, ale je tam množstvo aspektov, ale ja aj vy určite si váži rovnako každú jednu rybu, ktorú chytím. A aj takáto malá ryba, ktorá zaberie a ktorá sa veľakrát podarí chytiť aj napriek všetkým krokom, ktoré človek vykoná, aby sa mu podarilo chytiť veľkú rybu, tak výsledok môže byť aj malinká rybka, ktorú ale sami, aj vy, aj my si rovnako určite vážime a rovnako opatrne upustíme naspäť a chcem asi s nej z recesiu spraviť nejakú fotku, lebo chceli sme pôvodne povedať, že toto je fotka z drona a je to 25-kilový kapor v obrovskom bazéne, ale asi by ste na to neuverili. Takže... Áno. Tak. Vždy pripravený, pardon, asi viackrát snáčom, ako by som mal. Naozaj ideme loviť veľké ryby a musíme byť na ne pripravení. Tých šancí, ktoré dostaneme, nie je veľa a bolo by škoda kvôli tomu, že máme nesprávne zvolený nejaký prvok koncovej montáže ako samotného prúta prísť do takúto kapitálnu rybu. Takže dal som tu niekoľko obrázkov. Napríklad, čo sa týka samotného vlásca, tak tu naozaj by sme mali ísť do top kvality. Ja používam 25 mm vlásec, a teda sa idem pokúsiť o lov tých väčších rýb, kolega tu spomínal, že 15-20 kg. No, ja pri love na method feeder považujem to, že som ulovil veľkú rybu za kapra okolo 10 kg. Možno niektorí kaprári by povedali, že to je malý, že to je nič, ale naozaj treba si uvedomiť, že tá zostava je o mnoho jemnejšia a aj samotné to zdolávanie, aj ten zážitok z toho, keď ja ťahám na svoje method feederové prúty 10 kg kapra, tak je to možno porovnateľné, ako keď kaprár má na prúte naozaj svoj životný úlov. Ja by som len dodal, že presne ako povedal, že je to obrovský rozdiel. Pre mňa ako kaprára samozrejme ten cieľ bol najprv prekonať 15 kg, potom 20 kg, potom 25 kg hranicu a postupne možno ísť až niekde do nejakého extrému. Až do momentu som mu nerozumel, že ak dokázal, že on považoval teda veľkú rybu 10 kg, pre mňa to bolo zvláštne. Až do momentu, kedy mi nedal jeho prúd a ja som mal možnosť chytiť, ja neviem, to bol možno 8-9 kg kapor a s tou udicou proste bol to zážitok, bol to boj, nebolo to také jednoduché, takže vtedy som pochopil, že vlastne tieto metód feedery naozaj, ten 8-9-10 kg kapor dokáže rovnako potešiť ako to kapra 15 kg, lebo tá montáž, tá zostava, to všetko je na také, teda nie je to tak predimenzované ako pri tej kaprárine. Čo nám môže veľmi pomôcť je takisto prúd a jeho akcia.
pri samotnom zdolávaní nám dokáže naozaj správne zvolený prúd tú rybu unaviť a nám dopraje naozaj ten pravý zážitok zo zdolávania. Potom som tu dal aj nejakú fotku šnúrky. Takisto použiť šnúrku namiesto vlasca v niektorých opodstatnených prípadoch má zmysel. Lovíme na revíri, kde sú hrany, mušľa alebo korítka, príliš často by sme tam odrezávali tie ryby, tak je to pre niekoho vhodná alternatíva. Samotná tá šnúra vydrží o mnoho viac ako vlasec, avšak treba brať do úvahy aj fakt, že pri nesprávnej manipulácii so šnúrou na celonávine sa niekedy môže stať, že ryba rybu poškodí, že jednoducho poreže a na niektorých revíroch, najmä na súkromných, je práve použitie šnúry ako celonávinu práve z tohto dôvodu zakázané, ale zase ak lovíme niekde naozaj, ja teda pochádzam z Nového Mesta nad Váhom a tam je štrkovisko Zelená voda a to je v top sezóne naozaj posiaté, doslova posiaté mušľavy. A ak by som tam použil akýkoľvek vlasec, tak jednoducho by som 9 z 10 rýb odrezal. Čiže zase nie je cieľom, aby som zbytočne trápil ryby tým, že budú plávať niekoľko dní s mojimi nadväzcami v papuli, či tam použijem naozaj tú šnúru, ale treba naozaj potom to zdolávanie správne viesť a korigovať, aby sme tú rybu nepoškodili. No a potom je tu veľmi kontroverzná téma, signalizátor záberu a method feeder. Mnohých to doslova dvíha zo stoličiek, že čo to je za hlúposť použiť signalizátor pri method feederi. Ja som pred niekoľkými minútami povedal, že na ten záber si treba o niečo dlhšie počkať. Nie je to taká aktívna rybačka, ako keď naozaj odchytávame akúkoľvek rybu v danom revíri. Takže aj toto vie byť, myslím si, že pomôckou a takým zjednodušením a vie to priniesť do tej rybačky relax, prečo by sme nepoužili technickú vychytávku, keď ju máme k dispozícii, len preto, že nejakí konzervatívni rybári povedia, že sa to jednoducho nesmie, lebo ten method feeder tam treba riešiť záber cez špičku. No, ja používam signalizátory najmä počas lovu v noci alebo keď idem loviť so svojimi malými chlapcami a častokrát odbieham od prútov a potrebujem sa im venovať, tak vtedy to použijem. Samozrejme, ak idem chytať zbedne a som na nejakej súťaži, tak signalizátor absolútne nemá žiadne opodstatnenie. Odmena je sladká, ale nemyslel som to takto, aj keď toto sú nejaké fotky, ako si dokážem na rybách užiť, nielen teda rybám doprajem krmenie, ale aj seba, ale skôr som to myslel takto. Tak teraz tu mám nejaké fotky úlovkov, verím, že to pôjde odpremietať, ktoré teda sa mi podarili, ak mi zafungovali všetky tie rady, typy a triky, o ktorých sme tu s kolegom hovorili. Takže napríklad takýto pekný amúr, ten ma naozaj poriadne vycvičil a keď som ho dotiahol ku brehu, tak to bolo naozaj ako torpédo, vyštartoval na nejakých 20-30 metrov a znovu a nakoniec sa mi ho podarilo zdolať. Takže takúto veľkosť ryby by možno kaprár povedal, že no však dobre, ale mohol by prísť aj väčší. Ja ju považujem za pekný úlovok na method feeder a to máme nejakú technickú chybku, mal som tam pripravených viacej fotiek, neviem prečo nám to nejde spustiť, ale ja to nie je dobre. Tak. Ak má niekto nejaké otázočky, tak sme tu pre vás. Mě dneska zarezonovala jedna taková věc. Proč dáváš proček? No práve preto, aby som sa mohol s tou koncovou tým nadväzcom vyhrať, aby som to mal ako keby variabilné.
aby som využil práve prácu tej popky, kedy niekedy ryba lepšie reaguje na to, že mám bročok stiahnutý v háčiku a teda tá zostáva je ako keby neutrálna, ale vtedy mám skúsenosť, že chytám práve tie menšie ryby. Ak predĺžim vlastne tú vzdialenosť a zdvihnem tú popku trošku vyššie nad to metodfibrové krmítko, a predstavme si to krmítko, ktoré je už rozpadnuté, je tam vytvorený len možno nejaký mrak, alebo možno len nejaký zostatok arómy, alebo nejakého fluoposilovača, tak práve to, že som vyťahol tú popku o niečo vyššie, tak lepšie mi na to zareagovali tie väčšie ryby. Nie všade, ale na niektorých revíroch mi to funguje. Jo, to dává smysl, to dává smysl. Má někdo zájem se zeptat? Jsou tady lidé, kteří chytají metodfeeder? Tak povídej. Tak. Veľmi častá otázka, odpovedám na ňu ako keby jednou vetou, ale nebudem taký skúpy na slovo. Metodfeeder nie je technika určená na lov rieke, ale za splnení istých podmienok sa to dá. Samozrejme základným predpokladom je, aby nebol prúd príliš silný, pretože nám okamžite odplaví krmenie z toho plochého krmítka, je to niečo iné, ako keď chytáme klasický feeder a máme košík. No a samotná dĺžka toho nadväzca, keď nahodíme do rieky a teda prúd nám začne splavovať naše krmenie, pri klasickom feederi používame 60-80 cm nadväzce na rieke, či ako keby chytáme v tom páse toho krmenia, ale pri metodfeederi, ak používame 8 cm nadväzec, tak nie vždy to dobre funguje. No. Ja by som k tomu, ak môžem povedať, my keď sme sa s Majkom 4 alebo 5 rokov dozadu nejakým spôsobom obchodne dávali dokopy, tak ja som rodák od Nitry a chodil som tam na rieku Nitru. To je menšia voda, ako je Morava, asi polovične. A ja som práve tam, nechcem povedať, že vyvinul to v žiadnom prípade, ale začal som tam chytať tým hybridným spôsobom na kaprové prúty s metodfeederovou montážou, s krmítkom a teda krátky nadväzec a veľmi malá popka. Ja som tedy 8, 10 alebo nábelský. Mne to perfektne fungovalo. Ja mám množstvo videí aj na svojom YouTube kanáli a môžem po prípade aj potom dať link, kde mám priamo na rieke, ako chytám a ako cieľene chytám kaprov a dokonca veľkých kaprov. Máme nejakého 18 kapra chytené na rieke Nitre na metodfeeder a ja si myslím, tak jak povedal Majno, že za tých podmienok, že ten prúd nebude nejaký extrémny a že sa použije správna montáž a správnym spôsobom sa nahodí, čiže ja som napríklad také detaily, že nechytal som úplne kolmo na ten prúd, teda na tok, ale chytal som tak šikmo dole vlastne po prúde, kde to krmivo mi to v podstate, ktoré bolo o mnoho hutnejšie, až neprirodzene hutné na metodfeeder, mne to proste fungovalo. Čiže ja si myslím, že je tam možnosť chytať, ale samozrejme prioritne to nie je určené. Tak treba tam určite prispôsobiť to krmenie, mierne ho ako keby prevlhčiť. A samozrejme v hlavnom toku na Dunaji asi ťažko, alebo na Morave, ale ak je tá rieka, povedzme, má nejaké partie, kde je ten prúd niečo slabší, tak je to možné. Ale prioritne tá technika nie je určená pre lov na rieku. Ja som na to prišiel tak, že som chytal na začiatku s PVAčkom. Robil som si mal PVAčky, krátky nadväzec a fungovalo mi to. Lenže bolo tých záberov dosť, míňal som veľké množstvo PVAčok. Na tej rieke naozaj bolo množstvo aj menších kaprov, aj biele ryby. Veľa záberov, tak som hľadal nejakú inú alternatívu a
napadlo ma použiť klasické metódy feederového. Ono to fungovalo. Dodnes si pamätám a myslím, že z toho máme aj video, kde na kanáli, kde som zavolal na to miesto, kde som chodil, rieku, a on veľmi skepticky prišiel, keď som mu vysvetloval, že aké budú zábery a vystupoval k tomu, takže dožuje, ako to bude, a ešte je to rieka. A dostal prvý záber a jednoducho To bol vlak, po nejakých 40 metrov sa to odtrhlo a sadol si a asi minútu to predýchával na tom, pretože takú rybu, neviem, či mal niekedy na ulici, tam tiež Michael pochopil, že ono to ide, len proste treba to možno trošku upraviť a troška sa s tým vyhrať, ale dá sa to tomu. Já bych se pánové ještě zeptal, když cílíme na pozor kapitální ryby, jestli v podstatě dáváte klasický vlasec, anebo šňůrku, později jako návazcový materiál. No, ja osobne, pokiaľ nie som viazaný pravidlami nejakej súťaže, kde sú šňúrky zakázané, tak chytám na šňúrky. Teda 200 mám takmer vždy zhotovené zo šňúrky. A čo sa týka kmeňového systému, tak tam naozaj 95% chytám vlasec. A ak sú tak extrémne podmienky, o ktorých som hovoril, tak vtedy použijem spontánnu šňúrku. Mariane, mě by ještě možná zajímala jedna taková, bych řekl, všeobecná informace, jestli používáš vlastně krmítka, do kterého se vlastně zatahuje obratlík, nebo obratlík v podstatě na pevno, jo, a potom se dá jakože vytáhnout, anebo vlastně volná průběžná montáž, a proč? Nepoužívam ani jedno. Vyťahujem vlastne z krmítka ten obratlík alebo ten systém, ktorý je k tomu fabricky dodávaný, ale nepoužívam ani priebežný systém, ale ja si dávam gumový stoper medzi čapičku toho krmítka a vlastne tú trubičku, čiže najskôr navlečiem na hlavný vlasec tú čapičku ochrannú, tú gumovú alebo silikónovú vrchnú časť krmítka, potom dám na vlasec stoper a potom samotné krmítko a takto to celé zatlačím do toho krmítka a vlastne je to ako keby bolo priebežné, čiže pri zábere tá ryba dokáže vytiahnuť to krmítko po vlasci hore, ale to krmítko drží hore. Čiže nevyrezávam rybu o váhu toho krmítka, ale mám ho posunuté, ja neviem, 30, 40, 50 cm od toho nadvesca. Čiže potom spojuješ v podstate návazec s penovým vlascem? Nejakým quick chain systémom najčastejšie. Kvůli rychlosti? Áno. Jasne. Máme tady ještě nějaké dotazy? A mňa sa pýtajte aj opravou, keď nie priamo to prídu. Průměr šňůrky. Priemer šňúrky v zimnom období zvyčajne okolo 8, v plnej sezóne maximálne 12 mm, 0,12. Aby to nebolo 12 libier na potom. A Mariane, když se bavíme v podstatě o obdobích, platí to u kaprařiny v podstatě čím větší zima, tím menší háček? Určite áno, čím sme v podstate všeobecne, čím jemnejší systém zvolíme, tak tým viac záberov docielime, ale práve ak sme sa teraz bavili o veľkých rýb, tak tam naozaj treba spraviť správny kompromis, aby sme sa nedostali do situácie, že hurá, máme 10-kilového kapra na prúte, čakali sme na neho XY hodín a teraz o ňom prídeme kvôli tomu, že sme si vybrali 18 kmeň. No, čeká nás teďka vlastně začátek sezóny. S jakým kmenem vlastně začínáš? Na začiatku sezóny začínam s 20, postupne prechádzam na 22, v plnej sezóne idem 25 a vlastne celú jeseň a postupne idem znovu 22-20. Ja tie vlastne tým, že chytám veľmi intenzívne na method feeder, ja naozaj vymením úplne v pohode 4-5 krát do roka vlasec. To niekto možno má ten vlasec namotaný aj 2-3 sezóny a
podstate používa ten istý, ale ja naozaj tým tomu materiálu dávam zabrať a v podstate niekedy naozaj po 2-3 týždňoch si poviem, že radšej investujem tých 5-6 eur do vlásca a mám istotu, že o tú peknú rybu neprídem. Mě ještě napadla jedna taková věc, která má společného jmenovatele právě Method Feeder a kaprazinu, co se týče, bych řekl, cíleně na velkou rybu. Použil bys třeba i odhozovku, já nepoužívám klasiku, ale tam odhozovku kvůli tomu. Áno, často sa to používa, najmä ak je naozaj ten terén nejaký problematický, jak som spomínal, nejaké tie korytka, tak niekedy používam aj povedzme, že 10 metrovú nejakú šokovú šnúru, potom už mám naviazaný klasický vlasec, ale najradšej to mám tak, že mám vlasec, viem, že tú rybu nebudem nejakým spôsobom rezať, že ju nepoškodím a potom ten krátky 8 cm nadväzec zo šnúrky. Super. Já se ještě zeptám na jednu věc. Používáš klasický podběrák typu kaprového, nebo používáš, já nevím, větší podběrák s dlouhou třeba 3-4 metrovou tyčí, protože častokrát tu velkou rybu ani nepřitáhneš, tak aby si podebral klasický podběrák. To je veľmi dobrá otázka a tu by som aj na všetkých chcel apelovať, že ak naozaj ideme skúsiť loviť veľké ryby, tak by sme mali byť na to pripravení. Videli ste tam vaničku, nejaké vedierko na polievanie, proste zaobchádzanie s tým úlovkom by naozaj malo byť na top úrovni a samotný podberák používam naozaj buď takúto najväčšiu podberákovú hlavu, povedzme s priemerom až niekde okolo 80 cm na ručke, s plavákom, aby som to mal jednoduchšie, alebo úplne v pohode použijem klasický kaprársky podberák, pretože tie úlovky sú naozaj väčšie, ak teda ideme loviť tú väčšiu rybu, ale ja mám zvyčajne pripravené 2 podberáky. Ak teda mi zaberie taká tá bežná násadová ryba, tak používam klasický feederový podberák a ten väčší využijem práve na tú väčšiu rybu, ale častokrát sa mi stalo, že ak lovím na 2 prúdy, počas zdolávania jednej ryby, to zdolávanie trvá, ja neviem, dlhší čas, povedzme 10 minút, som mal záber na druhý prúd a vlastne ten jeden podberák som mal obsadený, takže používam 2 podberáky. Ano. Teďka se nabízí v podstatě i otázka vlastně doprava krmení. Používáš v podstatě jenom vlastně k dopravě krmení pouze krmítko, anebo používáš i třeba raketu? Občas použijem aj raketu, ale zvyčajne to zakrmenie postačí aj samotným krmítkom. Já si samozřejmě mířím na jednu věc. My, jako, když chodíme na Method Feeder, tak chodíme, bych řekl, na takové ty, bych řekl, spíš menší revíry. Jo? A dneska tady zazněla, já nevím, Králová a tak dále. Dokážu si představit, že i na takové vodě budeš lovit na Method Feeder. Predstaviť si to samozrejme dokážem, ale úprimne poviem, že sú mi o mnoho sympatickejšie menšie revíry. Ja naozaj najradšej, ak teda si môžem vybrať, tak zálezem na nejakú, jak sa povie, bohom zabudnutú vodu, povedzme nejakú 2-hektárovú zarastenú, kde nikto nechodí, kde mám pokoj, kľud, kde som pri vode sám, kde som vlastne ako keby prepojený s tou prírodou a naozaj užívam si okrem samotných úlovkov aj to okolie a to prostredie, ale viem si to samozrejme predstaviť. Zelená voda, o ktorej sme hovorili, je štrkovisko cez 70 hektárov, takže tam možno to je téma na nejakú ďalšiu prezentáciu, tam chytám na vzdialenosť cez 100 metrov a práve tam je rozhodujúca tá vzdialenosť. K tomu já jsem směřoval, protože jestli jste si všimli, tak v podstatě mezi kaprařským navijákem a navijákem Method Feederu v podstatě není ten žádný rozdíl, protože častokrát se potřebuji dostat přes vzdálenost 100 metrů. Dobře, takže máme ještě někdo otázku? Dobře. Marian, já si fakt hrozně vážím toho, že jsi dneska vydržel s náma. Protože já jsem vám řekl, že Marian je nemocný. A já si to fakt vážím, že aspoň bych to v takovéto hrdce, že jsi to dal. A že věřím, že nejenom mě, ale i další, kteří tady byli, byl užitečný. Já si to moc vážím a děkuju. Ďakujem aj ja a poďakujem patrí aj kolegovi, bez ktorého by som to naozaj neodrozprával. Ďakujem aj Miškovi. Ďakujem.
Ďakujem veľmi.